Aký je maximálny počet klikov, ktorý dáš naraz? Ja napríklad neviem. A pokiaľ ty tiež nevieš, tak poď so mnou klikovať a napíš do komentáru, koľko sa ti podarilo. Ja verím, že Boh nám dal naše telá do správy, aby sme sa o ne čo najlepšie starali na jeho slávu. A jeden spôsob je cvičenie. Dobre, lepšie ako 47 to asi nebude dneska. Napíš, koľko sa tebe podarilo. Maj krásny deň, požehnaný, nech sa ti darí.